Za starostu táborníckeho oddielu Jánošík na júnovom volebnom zhromaždení zvolili Jaroslava Tomana, jeho zástupcom je Marinko Miladinovič, za tajomníčku je zvolená Brankica Vitomirov a za náčelníčku Jaňa Margetičová. Ďalšími členmi vedenia sú Marina Lotina, Snežana Petríková-Živkovičová, Anna Lenhartová, Martin Petrík a Snežana Veličkovská. Dozorný výbor činia predseda Dejan Veličkovský a členovia Mirko Tekijašky, Žarko Lotina, Darko Radusin a Michal Lenhart. Tábornícky oddiel Jánošík tohto roku usporiada rôzne podujatia, ako aj je to, že by sme prijali nových členov. Aj boli sme už aj na závodeniach niektorých a uvideli sme, že veľa detí chce byť členmi tábornického oddielu Jánošík. Tak sme si dali nejakú úlohu vidieť, keď sa nazbiera dosť mladých, aj tých starších, ktorí chcú robiť, aby sme urobili voľné zhromaždenie, vybrali si nového starostu, starešinstvo a aj tie naše orgány, ktoré sú potrebné v tábornickom oddiele Jánošík. A tak to došlo teraz. Tábornícky oddiel Jánošík v súčasnosti počíta 71 členov. Do začiatku roka ten počet bol o mnoho menší, čiže mali len 20-30 táborníkov, no záujem o táborníctvo odstupom času prijavili aj mnohí ďalší. Kovačickí skauti sa môžu pochváliť spústou aktivít aj počas núdzového stavu. Síce vtedy sa priatelili hlavne elektronicky a venovali sa alternatívnym táborníckym činnostiam. U nás je to trochu také bolo špecifické, že my starší sme účinkovali v rôznych aktivitách, ktoré boli podporované od Zväzu táborníkov Srbska a pomáhali sme mladým tak, že sme cez internet robili tie, ako čo škola mala svoje prednášky, tak sme my skauti, táborníci mali svoje prednášky aj svoje aktivity cez internet a popri tom aj sme my robili na tom, aby sme dostali licencu od Zväzu táborníkov Srbska. Znovu môžeme sa pochváliť, že sme členovia Táborníckeho zväzu Srbska, Save za izvidiača Srbii. Máme právo na všetky aktivity chodiť, sme začlenení tam, jediní sme z nášho okresu, aj sme medzi 40 táborníckych oddielov v celom Srbsku. Môžeme sa pochváliť, že teraz, ako tento výnimočný stav je ukončený, že mladí chcú sa učleniť, aj máme teraz nových členov, už aj pracujeme v menších skupinách, nerobíme to v veľkých skupinách, lebo to ešte nedovoľuje sa toľko. Môžeme povedať, že máme mnohé aktivity zaplanované po tomto našom volebnom zhromaždení, keď vyvolíme nové toto vedenie a budeme mať aj tú ponuku programu do kraja tohto roku, v ktorom my tu sa zúčastníme ako tu u nás, alebo v Táborníckom zväze Srbska. Čulá činnosť kovačických skautov je to, čo ich vyraďuje spomedzi iných oddielov v bližšom a širšom okolí. Najbližšie plánujú oživiť a opäť zorganizovať medzinárodný maliarsky tábor, a to od 9. do 13. júla.